Ako? Ako? No zle, starý. Jasné. Zle. A čo, klienti? Ozvali sa? Klienti? Nič. Logické. No a čo mienite ďalej robiť? No budeš sa čudovať, nakrúcať. Nakrúcať a nakrúcať a nakrúcať, aj keď zadarmo. Však nakoniec ty to poznáš za propa, ne? No, ale raz sa volak to chytí. To ti hovorím, že sa raz volak to chytí. Raz prerazíme, určite. Ale teraz si budeš musieť spolu so mnou pozrieť moju najnovšiu prácu. Len sa ty pekne starčom dívaj a uvidíš na základe tejto práce, že všetci raz zistia, kto je tu najgeniálnejší a najlepší režia. Mnohí sa vrhnú bezhlavo do všetkého, čo sa núka. My nie. My vyčkávame. Lebo vieme, že náš čas ešte len príde. Akciová spoločnosť Somrák, vaša istota. Pán Huncut, vytvorili ste vo svojej priekopníckej agentúre nejakú ďalšiu inteligentnú reklamu. Čo je? IQ, starý. Á, rozumiem, chcete tým naznačiť, že vaše reklamy sú tak trocha. Nie tak trocha, moje reklamy sú úplne geniálne. Viac pochopíš staršiu, keď si pozrieš ďalšiu. Nie, to... Jak režia, poďme. Pri každom prenose z parlamentu sa začína útok na vaše IQ. Preto však ešte nemusíte robiť kyslý ksicht. Po každom prenose z parlamentu radšej žúvajte noviny bez úrovne, ktoré spoľahlivo znížia hodnotu IQ vo vašej hlave. Na čo povieš? Starčom. Geniálne, čo? No, neviem, čo ja viem, ale hlavne prosím vás pekne, nehovorte mi starčom. Ok, starčok, ok, ako chceš. Problém je totiž starčok v tom, že nás nikto nechápe, ale vôbec nikto. Ale raz všetci pochopia, kto je tu genius a zákazky sa len tak pohrnú. No, ale zatiaľ vám veľmi pekne ďakujem za návštevu v štúdiu a dovidenia. To mi zatiaľ vôbec neďakujú za nič, pretože si ešte nevidel moju najnovšiu a najlepšiu prácu. No, to ani neuvidím. Ale tú ty pekne uvidíš, pretože tá je výnimočná tým, že mám na ňu podporu z najvyšších vládnych kruhov. No, tak je zimočko. No, a mohlo to byť bez toho pindania. Režia. To je úžasné. Ešte nikdy som nevidela smejúceho sa predsedu. Ako je to možné? Po A je úplne slepá. Po B je poslankyňou a preto sa o politiku nezaujíma. Po C načisto je z reklám zašíbal. C je správne. Predseda sa smeje a ostatní plačú. Bohaté názorové spektrum na slovenskej politickej scéne teraz doplnia silvestrovské názory podpredsedu Národno-demokratickej strany Novej alternatívy pána Antona Hrnku. No, pozrite sa. O mne je všeobecne známe, že v parlamente vôbec nediskutujem. Vôbec tam nepresadzujem moje názory, a vôbec, čo je koho do toho, aké názory mám. Na to sú iní, aby vedeli, aké tie názory mám. A už keď mám tak povedať, tak vôbec neznášam to, keď sa niekto odvoláva na to, že ja som napríklad historik. A čo je koho do toho, že je niekto historik. Alebo vôbec, že niečo je. A na čo, už keď to je o histórii hovorím, na čo je nejaká história? Na históriu sa treba vykašľať. A keď už histórie na niečo nadväzovať, tak na naše priateľské vzťahy, najmä s národom českým, a musím ale veľmi zdôrazniť, najmä na naše tisícročné priateľské vzťahy s národom maďarským.
koniec roka ako si automaticky vedie k bilancovaniu. Nebude tomu inak ani v dnešnej relácii. Spisovateľské dielo jednej z našich najväčších prozaičiek, dlho prenasledovanej pani Olgy Keltošovej, naozaj dostúpilo v poslednom čase k absolútnemu vrcholu. Avšak v našej dnešnej relácii by sme vám radi predstavili aj jej rannú tvorbu, venovanú našim najmenším, našim deťom. Umeleckú slohovú prácu z detského časopisu Včielka, konkrétne z čísla 19 roku 1985, ktorú pani Keltošová venovala všetkým, teraz prednesie nadnárodný umelec a večný pionier Ujo Imro. Zo všetkých sviatkov v roku mám najradšej narodenie, samozrejme, že moje. Mamičkine, otcové, babičkine, detkové, ale aj malej Ivanky, mojej sestričky. Teli je u nás veselo, zvídu sa hostia, usmievajú sa a žartujú. Včera na súdružka, učiteľka, povedala, že v máji budeme oslavovať narodení všetci. Aj som sa potešil. Ale hneď mi napadlo, že to bude asi Milka. Veď ja som sa narodil predsa v januári. Môj kamarát Petrík v auguste. A Silvinka v marci. Tak akéže spoločné narodenie? A predsa budú spoločné. Dokonca až 65. Presvedčila nás súdružka učiteľka. Máji ma točí sviatok komunistická strana. A s ňou spolu my všetci dospeli a deti. O silvestrovské názory sme samozrejme požiadali aj predstaviteľa kresťansko-demokratického hnutia, konkrétne samotného jej podpredsedu, pána Františka Mikloška. Takže, pán Mikloško, v čom vy vidíte hlavné priority? Moje osobné priority sú jasné. Presvedčiť celú členskú základňu KDH o tom, že iba jediná osobnosť dokáže vyviesť Slovensko z krízy, a to je Vladimír Mečiar. Náš osobný priateľský vzťah sme dosť dlho tajili, ale teraz dozrel čas, aby sme vyložili karty na stôl. Aj keď teda poriadny človek by karty hrať nemal. Na najbližšom sneme chcem dokonca iniciovať aj postupne zlúčenie oboch subjektov. Mám na mysli KDH a HZDS. Už sme sa na tom aj s Vladom, prepáčte, s pánom Mečiarom aj dohodli. No a keby nám tento návrh neprešiel, tak založíme úplne nové hnutie, v ktorom bude len on a potom ešte len ja. Ďalším hosťom nášho stresklubu je podpredseda Demokratickej únie, pán Milan Kňažko. Pán Kňažko, čím by ste vy prispeli k demokratickej silvestrovskej diskusii? Čo chceš? Čo? Po čo ti ide? Ja len, že čím by ste prispeli? Vždy niečo. Myslím, že už dosť bolo tých všelijakých tých svárov. To poprvé, a po druhé si myslím, že by sme mali prestať sa s tým strkaním do tých všelijakých európskych, svetových združení, inštitúcií. Rada Európy, Európska únia, všetky tieto nezmysly. Máme dosť toho doma. Treba sa orientovať na domáce zdroje. Doma je doma. Vždy. A okrem toho, zase, keď aj nie celkom doma, si treba dobre rozmyslieť, ktorým smerom sa vyberieme, pretože no, nebudem to všetko menovať, ale najmä by som protestoval proti tomu, aby sme sa snažili s frankofónnymi krajinami o rôzne druhy kooperácie, pretože jednak sa tam ťažko človek dohovorí, to poprvé. A po druhé, ja som to doteraz nikdy nehovoril, ale oni si nedávajú pozor a miešajú sa spolu jednak s inými, no. Nie sú to len oni, teda len povedzme aj farebne, aj jazykovo, a potom to tak vyzerá. Nepoviem, keby sa miešali so Slovákmi, tam je strašne málo Slovákov, pretože je známe u nás, u Slovákov, že tých, môžeme aj cudzie slová, nie? V tých génoch, čo si Slováci majú, čo pozitívne ovplyvňuje rozvoj. Nehanbíme sa to povedať, rozvoj rasy, jednoducho. My Slováci to máme, teda
Aspoň ja to mám, ja mám toho dosť. Mohol by som, keby bolo treba napokon... To sa... Nemám síce toho toľko, ako má ten... No, ten taký... Ako, neviem... No, ale zase toľko toho má len on. Áno, ale predsa len, pán Kňažko, sú toho istého názoru aj vaši kolegovia v Demokratickej únii? Čo, akého názoru? Samozrejme, že sú toho názoru. Keď nie sú, tak sa dohodneme, nie? Vždy sme sa dohodli. S kým som sa nedohodol? Áno, áno, ja som len myslela, či náhodou nehodláte v rámci Demokratickej únie vytvoriť ďalšiu platformičku. Už som ti na začiatku hovoril, čo zase útočíš? Ty stále útočíš, ty stále niečo máš. A ohol sa. A idem už vlastne, no. Jo, prepáč vlastne, ja idem. Milí priatelia, keď už sa tento významný deň venujeme bilancovaniu, zoberme si na mušku aj našu reláciu. Veď aj Apropo TV má nárok bilancovať. Počas 13 dielov ste si mali iste možnosť vytvoriť na našu pravidelnú reláciu svoj vlastný názor. Našu anketovú otázku poznáte Apropo TV a ak áno, čo naň poviete, sme sa rozhodli položiť širokej diváckej verejnosti. Dievčatá, sledujete reláciu Apropo TV? Áno, sledujeme. A ako sa vám páči? Super. Čo je na nej najviac super? No hlavne predstaviteľia. To sú? Skrúcaný noga. A nevadí vám trošku tá kritika tých našich politikov? Nie, vôbec. Myslíte si, že by to malo byť? Malo. Treba. Čo by som myslela dobro, to aj všetko by bolo dobre. Myslím si, že je to jeden z najsledovanejších programov a podľa mňa malo by sa v ňom pokračovať. A v podobných programoch v televízii, samozrejme. Mám jednu otázočku. Sledujete v televízii vysielanie Apropo TV? Občas. Čo naň poviete? Je to čajové. Prečo myslíte? Dosť podúroveň je to z toho dôvodu, že tam sa to, ja by som to povedal, znevažujú niektorí ľudia. A hlavne politici a iní a tí istí. To by mohli začať niektorých iných znevažovať. Myslíte nie si je to nekonečná mečiara a všelijakých týchto. Sranda. Sranda? Úplná sranda? Áno. A čo je najväčšia sranda? Keď si robia srandu z politiky. No tak ten humor celkovo mám rád, aj nogu aj skrúceného. A takýchto humoristické relácií malo byť viacej, čo okej. Okay. Nie je to slabé. Je to slabé a v čom by sa mal zlepšiť tento program? Ja si myslím vo všetkom. Pekné je to a bolo by dobré, aby to zostalo. Ako sa vám páči? No velice. Čo sa vám najviac... Prašte nadšený som s tým, čo to je Apropo. A čo sa vám najviac jedno páči? Jedno lepšie až druhé. Áno? Áno. Politická satíra vám nevadí? No strašne, proti Mečiarovi. To vám vadí? Áno, to mi osobne vadí, pretože to je viacej politických skupín, proti ktorým by to malo sa riadiť. Dobrá. Čo sa vám na ne najviac páči? Či sa môžem aj zasmiať. To sme radi. Čo je vzácne v tomto čase. Výborná relácia. Podľa čoho súdite, že je výborná? Čo sa vám na ne najviac páči? No, humorná stránka aj počasie. Čo sa vám najviac páči? Herci. Ktorý konkrétne? Všetci. Všetci sú tam dobrí, hlavne keď sú prezlečení. Silvestrovské názorové spektrum teraz doplňame aj o stanovisko podpredsedu Združenia robotníkov Slovenska a predsedu mandátového a imunitného výboru pána Miroslava Kočnára. Pán Kočnár, čo zásadného by ste povedali k súčasnej slovenskej situácii? Mali by sme sa pokúsiť upevniť postavenie Demokratickej únie v parlamente. Vieme všetci, že sa ich v nedávnej minulosti dotkli citeľné straty. Mám teraz na mysli hlavne pana Miškovského, ktorý odišiel z parlamentu, pretože samozrejme on tam bol len ako náhradník. Je to iste veľmi citeľná strata pre Demokratickú úniu, pretože medzi robotníkmi tento poslanec požíval veľkej úcte a autorite. No a nezanedbateľné pritom samozrejme je, že by sme sa mali možno pokúsiť zriadiť nejaké malé výbory pre ochranu životného prostredia na niektorých inštitúciách, pretože vieme, že tento, ktorý sme zriadili nedávno v parlamente, sa nám veľmi osvedčil a ochrana životnej prírody dostala tým úplne nový rozmer. O zásadné vyhlásenie k súčasnej slovenskej silvestrovskej politickej situácii sme požiadali aj predsedu MKDH, pána Bélu Bugára. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Tak ja zásadne v tomto silvestrovskom stanovisku by som chcel vyjadriť zásadný nesúhlas.
s tým, že o práva slovenského väčšinového národa nie je dostatočnej miere postarané. Kým o práva maďarskej menšiny sa starajú všetky parlamentné strany vrátane aj slovenskej národnej strany, dá sa povedať, že slovenský národ je diskriminovaný. Konkrétny príklad je zákon o priezvisku, teda o menách a priezviskách. Príslušničky maďarskej menšiny majú možnosť teda si vybrať, že budú používať svoje priezvisko bez ová alebo s prípojkou ová. Túto možnosť samozrejme príslušničky slovenského väčšinového národa nemajú. Ja si myslím, že toto je zrelý prípad do Rady Európy. Práve preto sme sa rozhodli, že budeme v budúcom roku pestovať slovenské povedomie a si myslíme, že treba sa zbaviť aj toho maďarského prízvuku. Lebo ako hovorí náš klasik Pál Ország, len jeden pokyn zášum lesný, len jeden horský riavý skok a duša usaladí k piesni, tkne sa jej bičík prečudesný a srdce hubka voz vysok. O tom potom. Toľko teda náš dnešný silvestrovský stresklub. Ak vám v ňom chýbali viacerí významní slovenskí politici, nie je to naša vina. Pozvali sme sem predstaviteľov všetkých politických strán a hnutí. Avšak naše pozvanie prijali iba tí, ktorí sa neberú smrteľne vážne a majú zmysel pre humor. Všetky doterajšie diely nášho mesačníka sa žiaľ končili predpoveďou, ktorú možno bez rozpakov označiť za absolútnu... Zadržte, kolega, teraz. V tomto čase sú hore ešte aj deti. Áno, milé detičky, aj vy, milí dospelí, pekne si teraz poumývajte zúbky a Ujo Radič vám zasa umie mozočky. Dobrý večer. Keby sme mali bilancovať minulý rok v oblasti počasia, musíme otvorene povedať, že situácia je naozaj vynikajúca a my máme všetky dôvody na optimizmus, veselosť a radosť. Počasie sa totiž podarilo zabezpečiť po celý minulý rok na každý deň. Ani z tej najzapadnutejšej dedinky nám nikto nehlásil vetu, nemáme počasie. Akurát teda menšie výhrady mala sadrová mafia voči tomu, že bolo málo poľadovice. Tu však musíme povedať, že všetku poľadovicu, ktorú sme dostali na sklad, sme hneď aj pre našich občanov na naše chodníky a cesty vyhodili. Množstvo šmýkacej hmoty sa však podarilo spotrebovať v oboch predchádzajúcich voľbách, kedy sa pošmyklo nielen niekoľko kandidátov, ale aj 100 000 občanov. Aké však bude počasie po celý budúci rok, vážení televízni diváci? Nebudem vás dlho napínať. Počasie bude strašne, ale strašne premenlivé, a vy sa tomuto faktu budete musieť prispôsobiť. Názorne predvediem. Teplo, chladno. Teplo, chladno. Teplo, chladno. Ak sa vám zdá, že takýto stav bude vyhovovať akurát tak tým niektorým exhibicionistom, máte pravdu. Tí však teraz budú mať hlavné slovo. Prehľad teplôt v niektorých pre nás zaujímavých svetových metropolách. Ulaanbaatar minus 10, bez vetrie. Irkutsk, minus 40, vetrie. Pyongyang, nič nového pod slnkom, chladno, namiesto starého, mladý. Bratislava, takisto nič nového, chladno, namiesto nových, tiež starý. No a celkom na záver sa už s vami rozlúčim len inovovaným slovenským príslovím. Porekadlo na tri krále, o krok dále, prestáva platiť, pretože podľa posledného sčítania je na Slovensku už iba jeden kráľ. Takže nové príslovie znie, na jedného krále ani o krok dále. Takže ďakujem vám za pozornosť aj za takéhoto kráľa. No a po našom tradičnom počasí nastáva chvíľa najradosnejšia, a to samotné vypitie našej tradičnej potky za správami. Bohužiaľ. Musím vás sklamať, pán kolega, záver dnešnej relácie bude úplne netradičný. Ako? Variť dnes nič nebude? No, tak také zlé to zasa nie je. Toho bohda nebude, aby sme si my dvaja nevypili. Ale dnes to bude mimoriadne šampanské. Šampanské za správami? Myslíte si, že je to vhodné? Absolútne. Takže, vážení a milí priatelia, na tento rok sa s vami lúčime, no a na ten budúci... Možno dovidenia. Každopádne vám želáme, aby ten budúci rok bol pre vás šťastný a veselý. No a na záver naše najväčšie prekvapenie, živé titulky. Hlavné hviezdy,
Miroslav Noga. A Štefan Skrúca. Ďalší úloha. Rasťo Piško. Ujo Imro. Dramaturgia. Mária Šmircová. Zvuk. Miro Durdovanský. Durofilo. Strih. Daliliška. Asistentka réžie. Ľuba Štvancová. Grafika. Zlatica Hlaváčová. Kostýmy. Hana Převratilová. Masky. Juraj Petraň. Svetlo. Gusto Čižek. Vedúci komparzu. Priecel Bernard. Výprava. Vlado Murčo. Asistent kamery. Valer Fusek. Produkcia. Marian Varga. Kameraman. Palo Horečný, Starý Ďábel, ASK. Scenár, réžia, účinkovanie a následky. Stano Radič. A Jaro Filip. Takže, na zdravie!